Dneska tu máme model TS140. Jedno z dvoch nízkopodlažných rozmetadiel hnoja v našom sortimente. Okrem tohto modelu existuje aj ďalší väčší typ TS160 s o niečo väčším objemom a o niečo vyššou celkovou hmotnosťou. Rozmetadlo sa vyznačuje veľmi robustnou konštrukciou a je preto vhodné do náročných podmienok. A to také vďaka špeciálnej konštrukcii s úzkou vaňou a veľkými kolesami, ktoré sú vedľa vane. Na rozmetadlo môžeme namontovať rôzne veľké pneumatiky. Pneumatiky môžu mať priemer až 2 metre a aj náprava je navrhnutá mimoriadne stabilne a odolne. Náprava je určená pre technické zaťaženie až do 14 tón a bez problémov zvládne vysoké zaťaženie na poli aj cestu po komunikáciách. Na tomto modeli je namontovaný univerzálny rozmetací mechanizmus, ktorý poznáte z ostatných modelov. To je novinkou v rade rozmetadiel TS. Aj tu môžeme aplikovať rôzne materiály od maštalného hnoja, kompostu až po vápno. Rozmetací mechanizmus je veľmi robustne skonštruovaný, všetky opotrebiteľné diely sú vyrobené v kvalite Hardox a pohon rozmetacích valcov je zabezpečený cez kardanové hriadele a prevodovky, čo robí celý pohon veľmi odolným a zároveň tichým. Veľmi stabilne je na rozmetadle skonštruovaný aj podlahový dopravník. Používame 16 mm hrubé okrúhle oceľové reťaze s nosnosťou 28 tón, čo je navrhnuté pre dlhú životnosť stroja a jeho komponentov. Očká reťazí majú veľký priemer, vďaka tomu máme len minimálne opotrebovanie reťazí.